Cyklus je konštrukcia, ktorá umožňuje opakované vykonávanie určitého bloku kódu. Hlavným účelom cyklov je automatizovať opakované úlohy. V jazyku C existujú dva hlavné typy cyklov, a to sú for a while. V programovaní sa cykly používajú na opakovanie bloku kódu, kým nie je splnená špecifikovaná podmienka. V tomto programe sme použili cyklus s pevným počtom opakovaní for. Program vypíše text opakovanie číslo 1 až 5 na obrazovku, čiže pevný počet opakovaní v tomto prípade je 5. Cyklus for sa začína deklaráciou premenej i. Táto premenná slúži na riadenie cyklu. Ďalej nasleduje podmienka opakovania i je menšie ako 5. Cyklus sa ukončí v momente, keď premenná i nadobudne hodnotu 5. Následne pokračuje tzv. Inkrementácia plus i. Čo to znamená? Zvýšenie hodnoty i o 1. Takže po každom zopakovaní cyklu sa premenná zvýši o 1 až do momentu, keď sa splní podmienka i je menšie ako 5. Printf vypisuje text na obrazovku s aktuálnym číslom opakovania i plus 1. Return 0 ukončí program a vracia nulu, indikujúc úspešné ukončenie programu.